V oblasti investovania a výskumu nanotechnológií patria k popredným krajinám USA, Čína, Japonsko a Nemecko. Nemecko je jednou z vedúcich európskych krajín v oblasti výskumu a inovácií nanotechnológií. S rozsiahlou infraštruktúrou a investíciami sa podieľa na vývoji a aplikáciách nanotechnológií vo viacerých odvetviach. Nemecké inštitúcie, univerzity a výskumné centrá sa venujú širokému spektru nanotechnologických tém, vrátane materiálových výskumov, biomedicíny, elektroniky a energetiky. Mnohé nemecké podniky vyvíjajú a využívajú nanotechnológie na vylepšovanie svojich výrobkov a procesov v rôznych odvetviach, ako sú automobilový priemysel, elektronika, farmaceutický priemysel a ďalšie. Tieto investície umožňujú pokrok v technologickom vývoji a prispievajú k udržaniu konkurencieschopnosti nemeckého priemyslu vo svetovom meradle. Nanoslovakia sa v úzkej spolupráci s nemeckým výrobcom 100% nanoproduktov špecializuje na čistenie a ochranu povrchov nanotechnológiou. Objav ten nanorozdiel.